Viete, kde sa dnes nachádzame? Správne, dnes sme opätovne na sídlisku 3, kde pre vás mám ponuku predaja dvojizbového bytu na Volgogradskej ulici. Takže ak chcete vedieť o tejto ponuke viac, sledujte toto video až do konca. Tento dvojizbový byt sa nachádza na 5. poschodí kompletne zrekonštruovaného bytového domu. Pozostáva z kuchyne, 2 obytných miestností, kúpeľne, komory a priestrannej loďie. V byte sú novúčičké plastové okná s izolačným trojsklom, murované jadro a jeho rozloha presahuje 64 m2 bez plochy loďie a pivnice. Takže ak hľadáte dvojizbový byt na sídlisku 3, tak mi čím skôr zavolajte, aby náhodou nebolo neskoro. Moje meno je Maroš Kavko a nezabudnite ma sledovať na všetkých sociálnych sieťach, aby vám neušla žiadna z mojich pripravovaných novín. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.